Ahojte, dnes tu máme veselé, farebné, svieže a také, povedzme, random video, pretože dnes nám bude vyberať random generátor color farby ako očné tiene na oči. Takže dúfam, že sa tešíte, pretože ja sa neskutočne teším. Už mám pripravenú aplikáciu. Prvé, čo si idem naniesť na pery, tento Eveline Lip Maximizer B Venom. Tento lesk som vám ukazovala v minulom videu a je veľmi príjemný, takže si ho dnes nanesiem ako prvý krok. No a keďže mám spravenú pleťovku, aby som tu 20 minút na vás neverala s vyblvaným ksichtom, tak som si povedala, že sa zabezpečím pred opadávaním tieňov takým spôsobom, že si zabejkujem očné okolie a nechám si to tam zapiecť počas toho nanášania tých tieňov, aby sme to keď tak vedeli potom dať dole. Takto mám nanesené na húbke, ešte si to asi povtláčam takto na dlaň, aby tam nebolo toho príliš veľa. No ak sa vám bude zdať, že mám trošičku čudný hlas, tak áno mám, pretože som tesne po chorobe, respektíve dostávame sa z choroby aj Patrik, takže ten môj hlások nie je zrovna 3-krát vábny. Dúfam, že vás to nebude príliš rušiť. Budem sa snažiť čo najmenej odkašliavať na video. Pod oči používam 2 sypké púdre, Mineral Loose Powder od Catrice a miešam si ho, predstavte si, z Born This Way od Too Faced, pretože ten je žlčí a zase ten truskin je rúžový, takže dúfam, že vytvorím takú neutrálnu farbičku. Špekulovala som nad tým, ako si zabezpečím, aby sa mi nezlievali tiene na viečku. Nakoniec som sa rozhodla, že nepoužijem teraz primer pod očné tiene, ale až neskôršie. Čiže preto to tam máme skrýsované. Nevadí to, pretože najprv si nanesieme nejakú farbu do ohybu. Potom si spravíme cut crease, možno, že 2 farbičky si dáme do ohybu, potom si spravíme cut crease a potom jednotlivo budeme vyberať teda farby, ktoré budeme postupne nanášať na to viečko. Už sa rozhodneme, že či od vonkajšieho kutika alebo z vnútorného kutika pôjdeme najprv. Čiže ja mám zvolenú aplikáciu, ktorá sa volá Spin the Wheel. Nás zaujíma Spin the Wheel Random Color. Nachádzajú sa tam takéto farby. Ja som to schválne vybrala. Áno, možno si to trošku zľahčujem. Ako vidíte, nie je tam nejaká zlatá, nie je tam nejaká hnedá, myslím. Ale keďže to chcem naozaj také jarnúo, alebo až letnúo, tak som zvolila presne tento spinner, pretože tu sú naozaj krásne svieže farby. No a keby ste chceli vedieť, koľko tu mám položených paletiek, tak viete čo, rátať ich naozaj nebudem, ale je ich teda veľmi veľa. Ale keď si tak zoberiem, že z pohľadu týchto farieb, myslím si, že by mi stačila možno 1-2 paletky, kde mám takéto farebné tiene, ako je napríklad Jamesova, Charlesova, alebo od Profusion. Tá obrovská veľká, neviem si teraz myslieť, to je jedno, keď tak vám ju potom ukážem. V prestrihu budete vždy vidieť tú paletku, ktorú ja si teda natočím a budete vidieť aj ten tieň, aby som vám sem neliezla priamo do výhľadu s tou paletkou, takže poďme na to, čo si ideme ako prvé dávať do záhybu. Tak toto vôbec nie je zlé, je to light orange, čiže nie je to ani úplne oranžová, nie je to ani úplne medovo-oranžová, ani k žltej, je to niečo medzi, takže poďme si takú paletku nájsť. Pri tomto type videa budem mať presne problém, že ja si nebudem vedieť ani zvoliť tú správnu paletku. Ja vravím, že niekedy menej je viac však. Ak človek vlastní 3 paletky, tak si z nich okamžite vie vybrať ten odtieň, ale ak máte tu na stole nejakých 40 paletiek alebo koľko, tak je to komplikovanejšie. A keď sú viaceré také oranžové odtiene, tak jednoducho sa snažím zvoliť ten najbližší tej farbe light orange a myslím si, že toto sme celku pekne našli.
Ako ste mohli vidieť, nachádza sa táto farbička v paletke od Morphe v spolupráci s Jamesom Charlesom. Ďalší krok bude veľmi dôležitý, pretože ešte by som chcela niečo do toho ohybu zamiešať. A samozrejme, že najpriateľnejšie by bolo niečo, čo bude svetlučké, čo bude tón v tóne, tak aby to k sebe pasovalo. Jediné, čo sa modlím, aby mi tam nepadla žiadna čierna, fialová, takisto s modrou by som asi nebola v pohode, ale ani so zelenou, takže bude to veľmi ťažké, takže držte palce. Vyberáme, čo dáme ešte do ohybu. Nie, green, dobre. Zelená, je to veľmi trávová zelená, no tak ani tu som tam zrovna nechcela mať. Je to svetlejšia zelená, takže veľmi teraz uvažuj, Datka, či ty máš vôbec zelenú v paletkách, akože nájdem určite nejakú, ale light green, inak akože zrovna aj táto od Morphe nie je zlá, zelená. Tak toto bolo vtipné. Hľadám, kde mám kaleidoskop paletku, mám ju položenú pod Morphe. Dobre, takže som chcela nájsť takú green zelenú, ale to nie je taká light green. Ja vám keď tak obidve asi natočím. Takže budem musieť použiť opäť Morphe paletku. Čo tam spraví taká zelená? Bože môj, ale dobre, veď o tom toto presne je, že je to výzva a že to nemá byť jednoduché, ale zelená. No dobre, no, tak to začistíme nejako. Zelená, no, tak dobre. Akože vždy lepšie, ako by tam mala byť čierna. No ja som už jednu vodeodolnú bále a micelárnu vodu teda vypotrebovala. Mám tu už túto ďalšiu, nebudem vás otravovať s tým zostatkom, čo mi tam zostalo. Takže otváram novú a idem si začistiť pohyblivé viečko. Idem to trošičku ešte predsi len doladiť s korektorom, pretože sa mi to tam nepáči. A ten korektor v podstate dám na ten úplný cut crease a potom na pohyblivé viečko nanesiem bázu pod očné tiene. Čiže ja si tým korektorom len takto orámujem, kde mi končí tá zelená. No a tu už na celú plochu nanášam bázu. Bázu používam od Farmacy Pro To Fit Eyeshadow Primer. Ideme na tretí výber farby. Jesus Christ! A je to Light Purple. Čiže light fialová. No hneď mi padla do očí Shiglam paletka Water Orchidea. Teraz by mi bodli tie pásky. A ja si ich nálepím, nevadí, že mám pleťovku. Počkajte. No dobre, poďme teda s light purple tienikom. Mám to tak všelijako nalepené. No a on tak špekulujem, že v podstate ako to budem ukončovať a vždy to asi len tak dostratená rozblendím a nechám tak. Šťastie je, že som si zmyslela, že to budem samozrejme doľaďovať aj nejakými glitrami a to už bude záležať na tom, aké farbičky na tom oku budeme mať ďalej. Takže to sa bude vyvíjať tak postupne. Máme tam oranžovú, predtým bola light oranžová a teraz je výraznejšia oranžová. A ja tu hneď v paletke od Shiglam inak takú peknú Grand Finale mám, takže tu by sme mohli úplne v pohodičke využiť. Ale s týmto to ide ťažšie. Je to trošku perlečová farba. Myslím, že farebnosť sme dodržali. Celku sa to aj pekne napája na tú fialovú.
Ale neviem, koľko jej asi mám dať, hej, keďže chceme si tých farbičiek užiť čo najviac, takže rozmýšľam, že aj stačí. Asi stačí, že? Ideme ďalej. Trošku som si umila ten display. Pod nejakú žltú. Zase light orange. Ne. Light orange. Dobre, použijem paletku Festival, pretože v nej je naozaj light orange. A my to iba tak trošičku do tej oranžovej zamiešame. Tak toto... No, super. Idem bližšie. Bude to taký chameleon look, ale však to sme práve chceli. To som si tak tajne dúfala, že sa konečne odviažem, lebo ja rozumiem, že vás asi bavia skôr univerzálnejšie looky, ktoré sú nositeľnejšie na bežný deň, ale ja mám rada kreatívne líčenie, ja mám rada besné líčenie a mne už toto trošičku chýbalo. Oh, Jesus, nie, bože, dark blue, ne. Dobre, vieme sa aj s týmto poradiť, proste mám tu alternatívu, nemusíme ísť postupne, tú modrú si dám nakoniec. Dark blue je podľa mňa dobrá v paletke od Petri, volá sa Brella Beach. Je trošku třpitivejší, ale nám to vôbec nevadí. Je to metalický tieň. On sa podľa mňa tak trošku aj vytratí ten lesk z tej farbičky. Nebude taký, takže ideme si dať modrú farbu, tmavomodrú farbu nakoniec, ako takú linku. Dobre, to keď sa odlepí, to bude lepšie. Dobre, že som to takto s tými páskami aj vymyslela. Bolo by to bez nich ťažšie. Ináč sa smejem, pretože veľa žienok ma začalo sledovať na Facebooku, ale tam mám v podstate len pár reelsov, čo sa týka kozmetiky a inak tam pridávam svoje akože súkromné veci, ale nedávam to teda verejne, dávam to len medzi priateľov. Ale sranda, že tam moje reelsko o klikacích balzamoch od Trendida prešvihlo už neviem, či nie 5000 sledovanosť, čiže to som veľmi rada. A paradoxne by som chcela, aby to tak bolo na YouTube v shortoch alebo na Instagrame v shortoch a v reelskách a nie akože na Facebooku, hej. To je halus. Ja som mala inak aj svoju stránku na Facebooku, Dada Makeup, ale keď som mala vtedy ukradnutý ten účet, ja som o tom nahrala aj nejaké videá, ktoré si môžete spätne pozrieť, ako som bola zablokovaná, ako mi ukradli účet. No a potom, keď mi ho vrátili, tak už som sa nejako k tomu nevrátila ja naspäť k tej stránke Dada Makeup. Neviem, mala som pocit, že na tom Facebooku to tak nefičí, no a tu ho máš. Je to video lepšie videné a dostupnejšie viacerým ľuďom než na YouTube a než na Instagrame. Halus. Dobre, to už to nechám tak, nebudem to ešte modrchliť s tmavou modrou a ideme na ďalší tieň. Bože, niečo svetlejšie, prosím. Indigo. To je taká, že fialovo-modrá však. No ja tu mám takú, že Deep Blue sa volá. Je tiež veľmi lesklá. A kde ju dať? Dobre, ja si toto odlepím. Trošku sme to zotreli, ale to sa dorobí lepšie, než napadaná modrá pod očami.
Tu mám trošku vyššie než túto. Dobre, nevidíte to, dámy, nevidíte to. Dobre, prosím. Ideme si to asi oprášiť. Nemám inej šance, aby som to... Aj tu mi padla tá modrá. Vidíte? No dobre. Je to zatiaľ veľmi, veľmi divoké. Čudné. A idem s tou modrou na spodné viečko. Prepojíme tú modrú s modrou. Wow, aký originálne, dadí. Vám asi ukážem presne, aká je táto modrá, že či to zbadáte. Pozrite. Vidíte, že ju stláčam? Tu je taký ten úplne mokrý tieň, ktorý sa bude strašne na prd nanášať. Čím? Štecom. No. A je leskla. Tak ja to tam takto pošramotím. To je nápad, no vidíš, tak toto trošičku pošramotíme. Najlepšie je na tejto challenge to, že nie sú tu žiadne pravidlá, akom veľkom množstve alebo v akom pomere musíme tie farby dávať. Keď sa rozhodnem naniesť úplne, že 3 mm tej farby, tak nanesiem len 3 mm. Ale je to pekná farba. Ježiš, inak taký modrý ocean look. Vidíte, to není špatné. Brali by ste nejaký taký modrý ocean look? Ja som podobný robila minulý rok, ale pravdou je, že už som zmenila veľa paletiek, mám už iné všelijaké paletky, čiže máme nejaké glitre modré, čiže by to bolo niečo pekné. Môžeme si spraviť taký ocean look. Your choice. Som sa bala, že to je šedá. Nie. Your choice. Ježiš, to je od nich skvelé. Your choice. Dobre, môj výber. Ale asi pôjdem so žltou do vnútorného kútika a zoberiem si ju z paletky Festival, kde tá žltá je taká smotanovo žltá, nie je príliš, bože môj, nie že mám len random farby, ale aj random slova volím. Nie je príliš akože žltá, je taká smotanovo žltá a hlavne je metalická. Hej, akože ono to inak vyzerá celku strieborné až také, ale ono je to žltá. Joj, ja som si toto ani nevšimla, že na tom Wheels je, že na tom koliesku je aj Your Choice, takže to ma potešilo. Otázne je, či ma teraz akože asi posledná alebo predposledná farba nedorazí. Red. Je tam red. Dve veci. Hore sa nehodí a dole k modrej sa nehodí. Vedela by som si ju trošičku tak náťupať niekde sem. Červená farba je moja veľmi obľúbená farba v paletke práve od Jamesa Charlesa. You're Kidding sa volá. A viem a poznám ju pretože je to inak aj jeho veľmi obľúbený odtieň v jeho paletke. A to je strašne pekná farba. You're Kidding. Je to niečo také červené s kvapkou teplej pomarančovej. Pekná farba. A tak som sa rozhodla, že ju trošičku primiešam do tej oranžovej lesklej, ktorú sme nanášali ako prvú. Tak ať už to tam je proste všetko, nie? Tak toto nebude, že jarno-letný look, ale toto bude, že klaunov look. Že by som si mala potom domalovať červený nos a potom tie rozťahnuté ústa také. Akože zase dark blue, tu už máme dole. Dobre, ideme ďalej, lebo tu už tam máme. Takže by to chcelo niečo iné. Ježišmarja, zelená.
Light green. Dobre, ale light green je furt lepšie ako tá istá modrá. Dobre sa mi inak robí s týmto detailným štecom. Čo to je? Jessup 237 Detail Shader. Lebo on je taký fajne aj rozčepírený trošičku, aj ohybný, nie je taký tvrdý a nie je úplne tenký, čiže zase sa s ním necuckám veľmi dlho, ale pekne proste drží tvar. Dobre, ideme na light green. Ako bude vyzerať zelená s modrou? Dobre, je tam tá zelená, vidíte ju? Ja ju vidím. Prosím, a už len svetle. Teraz tu nepotrebujem mať nič divoké. Little purple. Light purple. Zase light purple. Dobre. Light purple môže byť. Idem do metalickej, pretože metalická nebude tak veľmi pigmentovaná. A idem zase do paletky Jamesa Charlesa. Prečo som ja šipila, že by mi stačila možno aj táto paletka? Prestriekam ho z Farmacy setting sprayom a budem dúfať, že to teraz chytí. Čo sa tam preneslo. Je to veľmi metalická farba a je skôr taká duochromatická. Vidíte? Blood orange. Akože krvavá oranžová. Viem, kde je taká. Nachádza sa v paletke od Too Faced Pumpkin Spice. Áno, áno. Či? Tuto som myslela. Alebo túto? To nie je krvavo oranžová. On to chce ako úplne, že výraznú oranžovú. Ale ešte mám paletku Festival. Použijem takú lesklú oranžovú, ale ja ju dám hore. Ja ňou asi doplním tento priestor, pretože tá je taká lesklá a veľmi pekne tam bude prepájať túto studenú zlato smotanovú vlastne s tou druhou oranžovou. Lebo je lesklá, čiže bude taká veľmi, no naozaj taká prechodová. Honey, vyšlo nám honey. No máme tu samé také oranžové, toto je taká žlto-oranžová. A žlto-oranžová sa takisto nachádza v Morphe paletke, pretože je ona žltá, akože originál, aj sa tak volá, myslím, že včela, by, ale na oku sa javí do oranžova, čiže tá bude úplne, že ideálna. Honey, by, to predsa k sebe pasuje, že? Jasne. No. Harakiri make-up očný look máme hotový. A tomu ver, že je to harakiri. Odkladám si paletky, ktoré budem musieť natočiť do prestrihu. Takže kaleidoskop som ani nevyužila. Ale môžeme ešte stále. Ja by som mohla použiť nejaké stlačené glitre. Čo keby som použila Sunburst a trošičku to vytunila tuto. Akože keď už máme harakiri, tak majme harakiri pre Boha. Teraz mi to pripomína skôr ten Makeup Pro Shower. Neviem, či ste o ňom počuli. Ja som ho videla
tak ako ja neviem, cappuccino, latte make-up a neviem, tak je aj pro shower make-up a to je make-up, ktorý si v podstate robíte taký random, že tam farba, tam farba, tam farba. Videla som ho u Ondreja Bortela. A ten teda sa s tým nemaznal, ten si spravil akože fakt crazy, úplne besný look a samozrejme išiel potom do sprchy si to umyť, preto sa to volá Pro Shower. Priatelia, dokončujem si oči a ak ste videli moje posledné video o Eveline kozmetike, tak som tam ukazovala túto špirálu Extension Volume XXL 4D. A vy ste hovorili, že je dobrá aj tá druhá, ktorú som vám ukazovala tiež od Eveline Cosmetics Volumix Fiber Last Ultra Lens Curl Up Mascara. A na moje myhalnice je otrasná, akože vôbec mi neurobila nič s myhalnicami. Jasné, že nejde o teraz úplne tie maskary, pretože tak či onak som lepila umelé myhalnice, ale keď si ich porovnám, tak ja som veľmi dobre vedela, prečo objednávam presne tento typ kefky, ktorý je tenučký, ohybný, tie štetinky sú tak nahusto uložené, pretože pri tejto špirále, ja som sa chcela venovať úplne niečomu inému, ale nedá mi to, neukázať tento typ presypacích hodín, kde sú tie štetinky, tie kefôčky strašne ďaleko od seba. A tým, že ja mám riedke myhalnice, a ak ste tu tiež niektorá z vás taká, že máte fakt riedučké, tenučké, jemnučké tie myhalnice, tak toto vám nič neurobí. Toto vám myhalnicu neobálí, nenatočí, nedvihne, nezačierni, začierni. A to je jediné, čo spraví. Začierni, ale aby vám trošku zhustila tie myhalnice, aby vám ich krásne vytočila a fakt, že začiernila, hej, a 2-krát alebo 3-krát zväčšila ten objem, tak na to je úžasná táto špirálka. Túto odporúčam. Túto určite nie. No a preto si idem aj tou červeno-čiernou Extension Volume urobiť spodné myhy a pôjdeme už na posledný záver, poslednú bodku a to budú pery. A prepáčte, že mi tu tečie z nosa, ale to je kombo alergie a plus končiacej choroby. No a mne sa nechce už na pery dávať nič také ťažšie, nič, čo by malo akože stiahnuť pozornosť práve na tie pery, ale naozaj pozornosť majú pútať tieto oči šialené. A preto si na pery dám balzám a nemôže to byť nič iné, len tento balzám Shine and Click Gloss in a Stick od Trendy Dab. Odtieň mám 0,10. No a je to produkt, ktorý je absolútne beznádejne vypredaný, tak ako tie highlightere a krémové kontúry od Trendy Dab, lebo s tým sa absolútne roztrhlo v rece, v šortoch a v reelskách. Takže toto normálne, že ani v Nemecku, ani v Rakúsku nekúpite. Dokonca aj od Nemcov tiež to hľadali a nenašli. Ja som si však hneď na začiatku uchlomstila túto desinku, som veľmi rada, takže nanesiem si tento fajnský klikací balzamik, ktorý je v takejto krásnej movkovej farbičke. No a hodila by sa tam možno aj kontúrka, ale ja ju nedám. Môže byť, aj tak si myslím, že je to docela výrazné na to všetko. Vždycky čakám, že to bude niečo veľmi jemné na tých perách, ale tak zafarbilo to riadne. Čo mi tak však ešte chýba, je docela nejaký rozjasňovač. Jemnúčka len. Som rada, že nemám výrazné tie líčka, som rada, že nemám úplne výrazné to kontúro bronzovanie. Takže takto dopadol make-up look, random, náhodný výber očných tieňov alebo farieb očných tieňov. Je to halus. Celkom som zvládla aj to umiestnenie tých farieb. Musím povedať, že nie je to také
extrém chaotické. Celku sa mi tam, možno ani tá modrá až tak nepáči, ale tak dotvára ten koniec toho. Dobre, je vidno, že som bola 4 dní doma zatvorená, ležala s chorobou v posteli. Ešte mi to toľko nemyslí, dúfam, že sa rozbehnem, pretože zajtra už idem do práce. Ja natáčam v nedeľu. Pravdepodobne, že toto videjko vyjde asi v stredu alebo v útorok, uvidím ešte, kedy ho vydám. No a toto je už všetko. Napíšte mi, čo si myslíte o tomto make-upe, o týchto očných tieňoch a celkovo o týchto možno make-up výzvach. No a ja sa už budem tešiť na ďalšie spoločné video. Ahojte, majte sa krásne, pekné dni.